Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na vrtačku s príklepom Parkside zo série Performance, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Kanál TO 220. Všetci netrpezlivo očakávame horúce novinky Parkside zo série Performance, pretože Lidl Shop nás neustále provokuje a furt mení dostupnosť produktov. Nová nabíjačka a taktiež dva nové akumulátory 4 Ah a 8 Ah, ktoré používajú výkonnostné články 21700. Myslím, že je to pre túto značku veľká exkluzivita, hlavne v hobby sfére použitie týchto výkonnostných článkov a som zvedavý, ako to dopadne. No a do dnešnej recenzie tu mám vrtačku s príklepom PSBS AP20 LIB2, ktorá používa výkonný brushless motor s maximálnou silou 80 Nm. Je určená pre vrtanie do dreva. Maximálny otvor 65 mm, na čo sa určite pozrieme. Taktiež 16 mm do betónu a 13 mm do ocele. No a som zvedavý, či oproti svojmu predchodcovi vo verzii A1 prináša aspoň nejaké to zlepšenie. Takže poďme na to, odbalíme si ju. V balení nájdeme užívateľský manuál. Je tu pomocné madlo pre lepšie držanie stroja, určite chválim. Je tu samotná vrtačka a máme tu hĺbkový doraz. V kufríku je dostatok miesta pre uloženie dvoch 4 Ah batérií a samozrejme nabíjačky. Madlo používa beznástrojový systém upínania a taktiež polohovania pre pravú alebo ľavú stranu a taktiež beznástrojový systém pre upínanie hĺbkového dorazu pre vrtanie do múriva. Je to už obojručný stroj, hlavne z dôvodu upevnenia madla, ktoré pomáha vrtačke držať stabilitu pri vrtaní väčších otvorov, opriemené príklad 65 mm. Madlo je možné polohovať beznástrojovým systémom na pravú a ľavú stranu. Jej hmotnosť je už ale vyššia, je to 2250 gramov s dvojkou baterkou a so štvorkou baterkou je to už takmer 2600 gramov. Je tu jeden magnetický držiak pre držanie bitu, ktorý je ale podľa môjho názoru slabý. Máme tu kovové skľúčovadlo od značky ROM, ktoré je podľa môjho názoru celkom kvalitné pre upínanie nástrojov od 1,5 až do 13 mm. Má funkciu uzamykania, preto ak dotiahnete nástroj, je potrebné jeden krok ho vrátiť späť. Vtedy je skľúčovadlo plne uzamknuté. Máme tu 21 nastavení sily na spojke, ktorá je mechanická, jeden režim vrtania a režim vrtania s príklepom, na ktorom sa nachádza 36 000 úderov za minútu. Sú tu dve rýchlosti, na prvej od 0 do 400 otáčok za minútu a na druhej 0 až 2000 otáčok za minútu. Používa výkonný brushless motor, je tu tlačítko zapnutia, pravý a ľavý chod, stredná poloha, možnosť zablokovať toto tlačítko a je tu LED pracovné osvetlenie, ktoré má oneskorené vypnutie po dobu 10 sekúnd. Ergonomia stroja je na vynikajúcej úrovni, v ruke sa to drží veľmi dobre. Sú tu pogumované prvky proti nejakému náhodnému poškodeniu alebo poškodeniu materiálu, na ktorý vrtačku položíte. Po odbalení má ale ovalil jemný zápach z boxu, pretože vrtačka je v balení zakonzervovaná nejakou chemikáliou, ktorá časom určite vypáchne. Ďalej je tu otvor pre montáž spony pre zavesenie cez opasok. Je stále kompatibilná s X20 batériami, čo je fajn a vyskúšame si ju aj na 6 Ah batérie, ktorú mi na zákazku robil kanál TO 220 a video z prerábky tejto batérie nájdete hore v karte. Takže poďme na to, vyskúšame si ju. Ak ťa zaujíma, či vrtačka funguje pri teplote nižšie ako 4 stupne Celzia, mám ju vonku už 30 minút a aktuálna teplota je zhruba 2 stupne nad nulou. A vrtačka nemá problém s nízkymi teplotami, čo je fajn. Pozrieme sa na hlučnosť a otáčky stroja.
Myslím, že výsledok meraní otáčky je vynikajúci. Je to ale trošku vyššia hlučnosť, zhruba nejakých 90 decibelov. Taktiež sa pozrieme na minimálne otáčky. Tie sú celkom v pohode, ale je počuť chrasťanie z prevodovky. No a spínač je v tejto verzii vyladený na výbornú. Reakcia na tlačítko je výborná. Takže je to určite vylepšenie oproti predchádzajúcej verzii, ktorá trpela problémom, že ak ste opakovane stlačali tlačítko, môžete vidieť, nefungovalo to poriadne a v novej verzii je tento problém perfektne odstránený. Takže reakcia na tlačítko je perfektná, čo chválim. No a pozrieme sa aj na presnosť kľúčovadla 0 až 400 otáčok za minútu. Myslím, že tá presnosť kľúčovadla je výborná. No a teraz odskúšame minimálne nastavenie sily na spojke. Myslím, že super, na tak malej skrutke je tá spojka vynikajúco citlivá. Znova super. Paráda, nádhera. Pre odskúšanie vrtačky som si pripravil rôzny materiál. Porovnáme jej silu na 2, 4 a 6 batérií. Začíname skrutkovaním skrutiek od priemeru 6, 8 a 10 mm rôznych dĺžok od 10 až do 30 cm. Takže trošku zadymila. Pokračujeme vrtaním do ocele. Ďalej budeme pokračovať vrtaním do betónu a porobetónu.
Ďalej pokračujeme vrtaním otvorov do mäkkého smrekového dreva o priemere 20 mm. Špirálový vrták 28 mm. Rýchlosť. Forstnerov vrták o priemere 35 mm. Špirálový vrták 16x200 mm. No a ďalej je tu špeciál od Milwaukee Switchblade o priemere 65 mm. Takže na tej jednotke to zvládlo ako nič. Vyskúšame aj druhú rýchlosť. Bohužiaľ na tej dvojke to určite nepôjde. No a pre extrémny test tu mám vrták o priemere 36x500 mm. Reakcia spínača na zopnutie je vo verzii B2 pozmenená. Je to vylepšené, ale má to stále svoje muchy. Po výmene batérií alebo po dlhšej odstávke je prvá reakcia pomalšia. Opakované spínanie je už ale veľmi rýchle a svižné. Ak ale chvíľku vrtačka postojí alebo vymeníte batériu, prvé spustenie je pomalšie. Tak a máme tu záver. Vrtačka s príklepom vo verzii B2 obstála v dnešnom teste veľmi dobre, pretože som používal kvalitné príslušenstvo hlavne od Milwaukee a to hobby vrtačke Parkside dodalo druhý dých. Vyvrtala bez problémov otvor o priemere 65 mm, 36x500 mm a samozrejme vrtanie do betónu pomocou vrtakov Milwaukee jej išlo veľmi pekne, svižne. Úderový mechanizmus s príklepom 36 000 úderov za minútu fungoval veľmi pekne a efektívne. Mohli ste ale vidieť zastavovanie pri skrutke 10x300 mm aj so 6 Ah batériou. Verzia A1, ak dosiahne svojho limitu, vypne sa a verzia B2 ešte dokáže v nejakej frekvencii sa znova zopínať a znova fungovať. Tam ale vrtačka už dostala trošku na banjo a jemne zadymela. Bol by som zvedavý, ako by fungovala s novými článkami, ktoré ešte samozrejme nie sú dostupné a nemám ich k dispozícii.
No a určite túto verziu B2 chválim za niekoľko zmien. Máme tu dizajnovú zmenu voliču režimu vrtania. Taktiež je tu už možno o niečo vylepšený spínač, ale ten spínač taktiež niekedy nereaguje, hlavne po dlhšom čase, ak sa zopne, niekedy nefunguje na prvýkrát alebo oneskorene. Ak ale spínate opakovane, funguje veľmi pekne a reaguje svižne, čo u verzie A1 je mierny problém. No a taktiež tu máme zmenu rukovete, ktorá nebráni spínaču, ak je rukoveď namontovaná na pravej strane. Vo verzii B2 je tento problém odstránený, takže určite chválim za niekoľko dizajnových zmien. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. A týmto chcem oznámiť, že vrtačka vo verzii A1 pôjde práve do zlosovačky PayPal Donate 2.0, kde sa pripojí k benzínovej reťazovej píle a jednému veľkému prekvapeniu v hodnote 200 eur. Takže máte sa na čo tešiť, hlavne tí, ktorí podporujú kanál, budú zaradení do zlosovania o hodnotné ceny. No a termín zlosovania zatiaľ neviem slúbiť, pretože mám toho naozaj dosť, ale môžem slúbiť, že to bude. No a ak sa chceš zapojiť do súťaže, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.